Práve sa nachádzame v Múzeu holokaustu v Seredi, ktoré bolo vybudované na mieste bývalého pracovného a koncentračného tábora v Seredi, ktorý fungoval medzi rokmi 1941 až 1945 a prešlo ním približne 16 000 Židov. Ľudia ako takí majú tendenciu zabúdať, dajme tomu práve na toto obdobie, ktoré nie je príliš vzdialené, je to približne 80 rokov dozadu, ale je potrebné, aby sa o tom stále hovorilo, diskutovalo, robili sa vzdelávacie programy, ktoré sú venované tejto téme a približoval sa osud práve Židov počas obdobia druhej svetovej vojny práve na Slovensku. Je to múzeum ako expozícia, stála expozícia, kde sa približuje osud Židov počas druhej svetovej vojny na území Slovenska. Na druhej strane je to aj pamätník, pretože je to pamätné miesto. Je to miesto bývalého pracovného a koncentračného tábora, odkiaľ boli realizované transporty, kde dochádzalo k tomu útlaku. Ale takisto potom zároveň toto múzeum plní ďalšiu takú funkciu a to je funkcia vzdelávacia, pretože tu máme vzdelávacie stredisko a prostredníctvom tohto vzdelávacieho strediska sa snažíme poskytovať vzdelávacie programy pre študentov, žiakov študentov z základných, stredných, vysokých škôl, ale takisto sa zameriavame aj na širokú verejnosť. A v tých vzdelávacích programoch sa snažíme predovšetkým dbať a dávať dôraz na výpovede preživších, ktorí buď prešli týmto táborom, alebo sa dostali do iných táborov, boli prenasledovaní v rôznych kútoch Slovenska. Práve teraz sa nachádzame v budove číslo 4, kde je stála expozícia venovaná predovšetkým miestam, kam boli Židia zo Slovenska počas prvej a druhej vlny deportovaní. Čiže sú to miesta koncentračných a vyhladzovacích táborov a jedným z takých táborov, kam sa dostali počas prvej a druhej vlny transportov v roku 42 a 44, Židia zo Slovenska bol tábor Auschwitz-Birkenau. Do tohto tábora sa dostali aj Židia zo Slovenska ako Alfred Wetzler a Rudolf Vrba, ktorí boli medzi prvými, ktorí sa dostali alebo ktorí boli deportovaní zo Slovenska počas roku 1942. A v tomto tábore zotrvali až do apríla 1944 a potom sa im podaril útek z tábora Auschwitz-Birkenau, pričom museli absolvovať trasu, ktorá bola vzdialená približne 140 km a už začiatok toho samotného úteku bol veľmi náročný, pretože sa museli 3 dni a 3 noci ukrývať v dopredu pripravenom ukryte. Že oni, im sa nakoniec podarilo koncom apríla dostať na Slovensko do Žiliny a tam porozprávať o tom, čo všetko zažili v priestoroch tohto tábora a takisto aj odhaliť prakticky krutú pravdu o tom, o skutočnom osude Židov zo Slovenska. No a okrem toho, ešte po nich necelý mesiac utekli ďalší dvaja väzni tábora Auschwitz-Birkenau, Česlav Mordovič a Arnošt Rosin. Arnošt Rosin tiež pochádzal zo Slovenska a takisto bol deportovaný podobne ako Wetzler a Vrba. Mordovič, ktorý sa dostal na Slovensko, potom ktorý utiekol, tak potom ako vypuklo Slovenské národné povstanie, tak ho chytili a deportovali ho naspäť do tábora Auschwitz-Birkenau. Čiže on sa dostal dvakrát do tohto najväčšieho nacistického koncentračného a vyhladzovacieho tábora. Prežil obidva razy práve tento najhorší tábor. Thank you.
holokaust bol systematický proces, ktorý nebol len o tom vyvražďovaní, ale súvisel najskôr s prenasledovaním židovskej komunity, najskôr to bolo v nacistickom Nemecku a potom neskôr sa to rozšírilo do ďalších štátov v Európe a potom to dospelo a vyústilo to práve do masového vraždenia. Čiže Židia boli vraždení na východnom fronte masovými popravami, končili v masových hroboch, potom neskôr boli realizované transporty z celej Európy, ktoré putovali do špeciálnych vyhladzovacích centier. To bol proces, ktorý niekde začal, mal nejaký svoj dynamický priebeh a do niečoho vyústil. Výsledkom tohto celého procesu bolo 6 milión nevinných obetí, pričom 1,5 milióna tých obetí tvorili malé deti. Pracovný a koncentračný tábor v Ceredí vznikol pôvodne najskôr tá prvotná prioritná úloha bola pracovný tábor, ale popri tejto funkcii plnil ešte funkciu koncentračného strediska. To znamená, že krátko na to v roku 1942 začali odchádzať transporty zo Slovenska. Čiže okrem toho, že tu boli ľudia, ktorí pracovali v jednotlivých dielňach, kde prakticky všetko, čo vyrobili, tak z toho plynul zisk pre slovenský štát, tak tu boli ešte ďalší ľudia, ktorí boli určení k deportáciám. A okrem toho mohli byť aj tí samotní ľudia, ktorí pracovali v dielňach vybraní k jednotlivým transportom. Čiže v priebehu tej prvej vlny transportov odtiaľto deportovali viac ako 4000 ľudí. No a od začiatku tento tábor mali na starosti príslušníci Hlinkovej gardy. Gardisti už od začiatku sa to správali veľmi zle k Židom, ktorí boli väznení v tomto tábore. Od začiatku ich fyzicky aj psychicky týrali, boli k ním veľmi krutí. Potom neskôr v priebehu ďalších rokov a najmä potom na jar 1944 sa situácia ukludnila, pretože gardisti boli vystriedaní žandármi. Avšak netrvalo to dlho, pretože vypuklo Slovenské národné povstanie a opäť tento tábor bol, alebo prebrali tento tábor jednotky SS, ktorí tu zriadili už koncentračný tábor. Viac ako 11 500 Židov bolo transportovaných do rôznych táborov, vrátane tábora Auschwitz-Birkenau alebo táborov na území Tretej ríše. Najcennejšie návštevy, ktoré sem prichádzajú, tak podľa môjho názoru sú preživší, ktorí zažili krutosť tých a tvrdosť tých protižidovských opatrení na vlastnej koži na Slovensku a niektorí z nich sa dostali aj do tohto sereckého tábora, tak napriek tomu navštevujú toto miesto a keď je možnosť, tak sa rozprávajú so študentmi, hovoria im o svojich zážitkoch, čo zažili za slovenského štátu. Prakticky to začalo možno len nejakými slovami, ktoré boli útočného charakteru. Rozširovalo sa to potom ďalej napríklad prostredníctvom dobovej tlače, plagátov a až nakoniec to vyústilo do fyzickej likvidácie mnohých ľudí, tisíciek ľudí, ktorí pochádzali zo Slovenska a boli židovského pôvodu. A len za to, že boli židovského pôvodu, tak boli naložení do dobyčích vagónov, zlikvidovaných vo vyhladzovacích centrách alebo potom po vypuknutí Slovenského národného povstania boli strieľané priamo na území Slovenska. Pred asi 2 rokmi, tak sme tu mali až asi 25 preživších holokaust, ktorí pochádzali zo Slovenska, ale dnes žijú v rôznych kútoch sveta, či už je to Izrael alebo potom ďalšie štáty. No a tí sem prišli pri tejto príležitosti, aby sa potom stretli s zástupcami tej mladej generácie, so študentmi zo Slovenska. Čiže okrem toho, že tu bolo 25 preživších, tak bolo tu 500 študentov, ktorí boli potom rozdelení do ďalších skupín, kde priamo mali možnosť diskutovať s tými preživšími. Túto akciu navštívila aj pani prezidentka. Čiže tá sa stretla priamo so všetkými týmito preživšími
A myslím, že toto bola asi taká jedna z tých najlepších, ktorú sme organizovali v rámci tohto múzea.